Vítam vás pri sledovaní ďalšej časti našej súťažnej relácie s názvom Kvízovačka. Po dlhšom čase som si do štúdia zavolala opäť bojovníka. Je ním Richard Dobrodka. Riško, ahoj, vítaj medzi nami. Ahoj, čau. Ty máš premiéru v štúdiu, ak sa nemýlim. Úplne poprvý. Poprvýkrát a hneď takto súťažne. Takto súťažne. Ale ja viem, že ty si bojovník, čiže s tebou súťaž bude celkom zaujímavá. To teda prezradím takto dopredu. A prezradím ti dopredu, že našou témou budú zvieratá. Čo ty na to? No uvidíme. Zvieratá mám rád. Rád chodím do prírody, takže uvidíme. To nie som veľmi rada z týchto informácií, lebo ja až tak úplne blízko k týmto veciam nemám, takže som zvedavá, čo nás čaká. Myslím si, že môžeme ísť na to. Dobre, tak prvá otázka. Máte radi psov? Jasné, ja určite, veľmi. Správna otázka. Kika vyhráva. Okay. Dobre, tak prvá otázka sa bude týkať práve týchto zvieratiek, takže dobre, vymenujte aspoň dve plemena slovenských psov. Vlčiak. Vlčiak je slovenský. Myslíš nemecký ovčiak? Nemecký ovčiak. Áno, nemecký ovčiak je určite slovenský. Ale je aj slovenský, nie? Či to je ale taký... ako sa volá? A to potrebuješ presný názov. No tak akože tak presný. Ale nie je a slovenský čuvač? Slovenský čuvač je, takže áno, to máš... Áno, slovenský čuvač a je potom aj slovenský vlčiak. Ale on sa nevolá slovenský. Nevolá sa slovenský. Česko-slovenský. Výborne. Máte... A tak teraz máme pol. To máme pol. To máme pol na pol. Ale tak ak Ríškov... Dá ešte jedno plemeno, bude mať bod. Dobre, celý. Toto ináč vôbec nie je fér, ale dobre. Mm-hmm. Poď, povedz ešte jedno. Rozmýšľam slovenské plemeno. Netuším vôbec. To bolo jediné, čivava, ktoré som vedel vlastne. Mm-hmm. Čivava určite. Nič? Tak nič. Ideme na druhú otázku. V roku 2005 slovenská kráva urobila rekord v dennej produkcii mlieka. Koľko litrov za deň vyprodukovala? A teraz skúste si tipnúť aspoň. Ja nejdem si typovať. Tak za deň, koľko mohla? No nie, lebo ja poviem kravinu. Veď kráva. Ešte raz otázku. Slovenská kráva v roku 2005 urobila rekord v dennej produkcii mlieka. Čiže za jeden deň, koľko mlieka... Jedna kráva, hej. Koľko mohla tak nadojiť. Skúste tipnúť, potom vám dám aj nejaké nápovedy. Tak, ale to len tak, akože si tipnúme. 30 litrov. 30. Ty je veríš, kámo. A ja by som dala, že 8. 8 litrov. Mm-hmm. To bude taká malá krava. Dobre, takže dám vám nápovedy. Takže 67 litrov, 92 litrov, alebo 118 litrov. Aha. Zlatá stredná cesta. Čiže 92 litrov? Áno. Je odpovedne správna. No tak poď. Takže si sa vyautovala, hej? Hej, som sa takto. Tak dám tú vyššiu. Ty 108? 118 litrov a 118 litrov, áno, je to prekvapivé, ale... To je pravda? Sa, to, áno, to sa je to pravda. To sa javí ako najväčšia blbosť, takže to musí byť pravda. Chúďa kráva. Ideme na tretiu. Koľko meria najmenší kôň na svete? Tolerancia je 10 cm. Skúste tipnúť. Kto bude bližšie, vyhráva. 80 cm. Kika? Ideš hore alebo dole? Idem, počkaj, 80 cm, to je akože, ale kôň či poník? Kôň, najmenší kôň. To si dal veľmi málo podľa mňa, 80 to je ako tak, skúšam, nie? Skúšam. Ja dám viac, dám 83. 83. Prezradím vám, že ani jeden z vás sa nedostal do tej tolerancie 10 cm. A najmenší kôň na svete meria... 43 cm. Volá sa Tumbelína. Narodila sa v Amerike a jej moje najlepší kamoši sú psi, pretože ku veľkým koňom má naozaj ďaleko. Ideme na štvrtú otázku. Koľko mávnutí za sekundu urobí kolibrík svojimi krídlami? Veľa. 90. Podľa mňa oveľa viac. Za sekundu? Za sekundu. Mne sa zdá, že som to čítal v encyklopédii. Za sekundu. To bude ono. Kika. A vlastne máme tu na prvý tip. Ja ti to uznám. Píše čo? Sa, že 60, ale že nové výskumy 90 tvrdia. Takže, zrýchlili. Takže ti to uznávame. Richard, a dal zrýchlili. Si to. Dobre si čítal. Trénujú tak.
vyhrávaš 2-0. Super, veľmi sa mi to páči. Piatá otázka. Holub menom Armando je pretekársky holub. V roku 2019 sa stal najdrahším holubom na svete. Za koľko peňazí bol vydražený? Kto bude bližšie, vyhráva. Armando. Armando, 2500. Kika? Viac. Daj tip. 3000. Tak, prezradím vám, že bežná cena pretekárskeho holuba je okolo 2500 eur. To je bežná cena. To som kúpoval minulý týždeň. Pretekár Armando bol vydražený za 1,3 milióna eur. Pretože je to neobyčajný holub. Svoje tri posledné preteky vrátane olympiády holubov v Poznani vyhral. Aj preto je prezývaný ako Lewis Hamilton. No a 1,3 milióna zaplatil majiteľ z Číny. Ja začnem asi s týmto biznisom. Budem si na námestí, si odchytím holuby a budem ich trénovať. Richard, ty ich budeš trénovať. Môže byť, môže byť. Okay, dohodneme sa. Dobre, takže nikto nemá zase bod, ale ja som bola bližšie. Bola si bližšie, čiže to je 1-2. To je krásne. Výborne, to ide sa mi lepšie do pauzy, ktorú si práve teraz dáme. Richard, poďme trošku približiť teba divákom, ktorí ťa nepoznajú. Akože viem, že máš veľkú fanúšikovskú základňu, to som už zažila aj na vlastnej koži, ale niektorí ťa predsa len nepoznajú. Ty si teda bojovník, čomu konkrétne sa venuješ? To je dobrá otázka, lebo v podstate ja tie bojové športy robím od detstva. A začal som v podstate s karate. Potom som prešiel do ringu, tam som jednu sezónu zápasil v tajskom boxe. A teraz po najnovšom je to kickbox, pravidla K1. Ja sa vždy každého bojovníka spýtam, že prečo to robíte? Vy ste taká, že nemáte radi, alebo prečo? Neviem ti na to povedať, ale u mňa je to čisto športová záležitosť, lebo venujem sa tomu od 6 rokov, čiže tam asi neprišlo nejaké to dokazovanie si nejakej tej svojej sily, alebo tak nejak by som to povedal. Čiže u mňa je to čisto tá súťaživosť, ten šport. Asi ten adrenalín. A ten adrenalín určite. A čo ťa čaká najbližšie? Najbližšie teraz sa pripravujeme na gala večer, ktorý organizujeme. Bude to v Banskej Bystrici na športovej hale Šťavničky a bude to 29. februára. To je, ak sa nemýlim, už pokračovanie, pretože to Dracula Fight Night už jednotka bola, teraz už ide byť vlastne druhá séria. Tak. A ja poviem ešte takú zaujímavosť, že ty si na tej Dracula Fight Night, na tej jednotke mal takú, ako jediný si bol taký vystajlovaný a mal si indiansku čelenku. Prečo práve indiansku čelenku? No u mňa to tak už od malička začalo. Celkovo k tým Indiánom mám blízko a veľa kamarátov známych už od toho detstva ma volali Indián a tak mi to prísklo, tak sa mi dala aj vlastne prezývka Apač. Tak tú čelenku už som mal doma nejakých 8-9 rokov asi, tak to skrslo, takže poďme do toho, spravíme taký nástup. Takže si mal byť vlastne Indián, v lesi sa narodil. Asi. Ale nie. V kvíze máme zatiaľ 1-2, prehrávam, ale to sa za chvíľu zmení, poďme naspäť. Jasné, že sa to zvýši na moju stranu. Takže ideme na šiestu otázku a stav je 1-2 pre nášho Ríška. Pre nášho Ríška. Krásne si ho akože hneď takto sfamiliárnil. Nie som ja náhodou dlhšie tvoja kolegyňa, môžem sa ťa toto opýtať? Nie. Pre nášho Ríška. Fandím Ríškovi. Ak by sa mu chcel človek v sile vzhľadom na svoju váhu vyrovnať, musel by potiahnuť približne 6 obsadených dvojposchodových autobusov. Tento tvor je jednoznačne najsilnejší zo všetkých. O kom je reč? To bude podľa mňa nejaký nosorožec. Nie, bude to chrobák, to je ten rohač. No určite. Máme tu aj nápovedy. A kto ťukol prvý? Ja. Videl som. Rohač. Ja som ťukla ako prvá, neťukaj mi to do toho. Takže je to slon? Nie. Mravec? Ja. Alebo hovnivál? Kurník. Mravec. A to je blbosť. Môžem? To je blbosť, to je kravina. Myslíš slona? Nie, môžem? Môžeš. Teraz si ma zmietol tým roháčom, vieš? Nie je však slon. Kika, opýtam sa ešte raz. Je to slon podľa teba? Áno, je to slon. Nie, slon to nie je, super. Je to hovnivál. Samozrejme hovnivál. Niekedy sa môže prejaviť aj farba mojich vlasov. Poďme ďalej. Ideme na 7. otázku.
Ktoré zviera spomedzi cicavcov má najsilnejší alebo najlepší čuch? Je to slon, pes alebo myš? Toto je určite slon. Kika, určite je to určite slon? Určite je to slon. A prečo myslíš? Lebo však on má ten chobotík taký. Chobotík? Počkaj, ako sa to robí? Tak, nie? A aký zvuk to vydáva? Nie, dobre, nechýtaj sa ma na tieto otázky. Áno, je to slon. No vidíš to, 2-2. Je to slon. Čo je typické pre modlivku? Samička modlivky vždy ako prvá dvorí samčekovi. Modlivka požiera po párení samčeka. Alebo modlivka požiera časť mláďat i hneď po narodení. Netuším. Bečko. Sežere ho. Fakt? Fakt. Fakt? Správne, mal si takú priateľku? Niekoľko. Áno, áno, stáva sa, to je bežnom. V každodennom živote manželskom. Áno, je to B. Čiže 3-2 vyhráva náš hosť. The male gets his head bitten off. Ktoré zviera má najväčšie oči zo všetkých zvierat na planéte? Skúste najprv tipnúť, ak nebudete vedieť, dám vám aj nejaké nápovedy. Najväčšie oči. Podľa mňa to bude ten, Nie ako leňochod, ale vieš to s tými... Tie oči veľké to má strašne. To je leňochod. Nie. To je leňochod. Ba, čo je v rozprávke do Baladova, čo má takto jedno oko a takto druhé. To sa podobá ináš na nášho kolegu, ktorý tu teraz nie je. Jakub, pozdravuje Lemúra. Peťa. Toto bude ono. Lemúr? Áno. Lemúr. Ale už si čukol, lemúr to nie je, ide Kika. Lemúr to nie je, ale ja tu mám napovede, čiže ja som chcel iba vedieť, že či viete, ale neviete, takže ideme skúsiť, dobre? Je to slon indický, veľryba grónska alebo chobotnica obrovská? Chobotnica obrovská. Ako vieš? No určite, lebo slon nemá až také veľké oči. Ryby vôbec nemajú veľké oči a chobotnica má oči väčšie ako telo. No nie väčšie, ale veľké na pomer svojho tela. Áno, tak to je. Ríško, súhlasíš? Ja by som to tiež typol asi tú chobotnicu. Ale neskoro Kika má bol. Prečo mačka nedokáže zliesť zo stromu? Dokáže. Má problém zliesť zo stromu. Ja počkaj, veď hasiči chodia ich dávať dole, hej. Pravda. A to je no, akože, že máme odpovedať? No môžete odpovedať, ak nebudete, mám pripravené aj... Tak počkáme, no, počkáme si. Dobre, kvôli stavbe stromu? Kvôli tomu, že je príliš lenivá? Alebo bojí sa výšok? Alebo... Ja ešte máme ešte aj štvrtú. Jej pazúry sú zahnuté do opačnej strany. Dajme si za chrbát ruky a ty poď 3, 2, 1 a kto cinkne prvý, ten proste môže prvý odpovedať. Aha, dobre. Aby to bolo fair. To bude rýchle ako kolibrík. Áno, tak poď. Tak vyhrá. 3, 4, 3. Dečko. Ale byť ešte nedopovedal 3, 4. Až keď dopovie ry... To neskoro k tebe došlo. 3, 4, ry, tak vtedy. A nepodvádzaj, lebo ťa diskvalifikujem. Okay. 3, 4, ry. To bol prvý? Ja. Je to odpoveď číslo D. A to je? Že má naopak zahnuté pazúry. Správne, Kika. Tak ty si to vedela. Ja som výťazom. Kika vyhráva 4-3. Áno. Richard, ďakujem ti veľmi pekne. Bolo to akože naozaj veľmi tesné. Zabavila som sa. Sice si tu ku koncu akože skúšal trošku nejaké triky, finty. Nevyšlo ti, nevadí. Ďakujem ti, že si prišiel tam do štúdia. Ďakujem ja. Ďakujem pekne. Vám ďakujem, že ste nás sledovali a dúfam, že budete s nami aj na budúce. Dovidenia.